Merti, musím ti teraz povedať jednu story. Asi pred dvoma rokmi, to bolo asi cez koronu alebo tri roky dozadu, som si spravil konto na Binance. Chcel som si spraviť, kúpiť Bitcoin, tak som si tam spravil konto, dal som tam asi, ja neviem, 100 alebo 50 eur, kúpil som nejaké krypto aj potom sa mi to zapáčilo, že som zarobil, ja neviem, 50 centov, 1 euro alebo 1 dolár, tak som kúpil ďalšie, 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 ďalšie a dokopy som tam dal asi 2000 eur alebo 2000 dolárov, aj dáme tomu. Uh, potom som v sa odhlasil, nechal som to tak a prihlasil som sa zhruba o pol roka a mal som z tých 2000 dolárov asi 4000 dolárov. Bolo to celkom super, povedal som si, ok, odlasím sa, prihlasím sa o pol roka, bude tam 8000 dolárov. Prihlasil som sa o pol roka a bolo tam asi 1500 dolárov, tak som sa na to vykašlal, nechal som to tak. A prišiel som naspäť do Binance asi o, dajme tomu, 3 roky a mal som tam už len 1000 dolárov. Čiže v podstate som prišiel o 1000 dolárov 50% tej sumy, ktorú som tam dal. A v podstate... Minulý rok v decembri sa mi snívalo, že kupujem nejaké krypto. Tak som si ráno povedal, že OK, poďme kúpiť nejaké krypto. Na Instagrame vyskočil nejaký známy, ktorý tam spomínal nejaké krypto, tak hovorím, on sa do toho vyzna, kúpim toto krypto, čo on spomína. Kúpil som to a zarobil som 100 dolárov. Čiže pozaj z tých tisíc som spravil 1100 potom som prišiel o, 100, zarobil 200, prišiel o 300 a tak ďalej a tak ďalej, ale v priebehu v podstate dvoch mesiacov som z 1000 dolárov urobil 2000 dolárov. Čiže v podstate len tým, že som kupoval bez akýchkoľvek znalostí, ja sa do toho absolútne nevyznám, som v podstate zdvojnásobil tých svojich 1000 dolárov na 2000 a v podstate toto video robím len kvôli tomu, aby som zdokumentoval v podstate svoju cestu úplného maximálneho amatéra, čo sa týka krypto. Čiže v podstate pred mesiacom som mal tisíc dolárov, teraz som tisíc vyrobil, čiže mám tisíc nejakých zvyšných, tak som si povedal, čo s tými tisíc urobím, tak som si povedal, že kúpim nejakú totálnu hovadinu a jedna z tých totálnych hovadín, je Pepecoin. Je to v podstate zelená žaba. Nemá to žiadnu hlbokú myšlienku, je to len zelená žaba, tak som dal 1000 dolárov do zelenej žaby. Čiže aby to bolo jasné, že s nej nejaké hovadiny. Tuna je mojich 2000 dolárov a tuna som dal 1000 dolárov do zelenej žaby. Takže, sú dve možnosti. Buď zelená žaba pôjde na nulu, čiže prídem o 1000 dolárov, ktoré som v podstate pred dva mesiacmi aj tak nemal, alebo zelená žaba zarobí a budem mať z tých 1000 dolárov, ja neviem, dáme tomu ďalších 100. Čiže uvidíme, stretneme sa, uvidíme, ako to bude a budem pokračovať v tomto videu a urobím z toho potom nejakú storku že koľko v podstate mne zelená žaba zarobila za. Nejaké, nejaké časové obdobie. Takže koniec videa. Pepe coin.